Posledný januárový piatok sa v kultúrno-osvetovom centre Holíckeho zámku uskutočnilo slávnostné odovzdávanie ocenení najúspešnejším pretekárom minuloročných súťažných podujatí seriálu motocyklových oldtimerov. Úvodnou minútou ticha si prítomní uctili nedávno zosnulé osobnosti československého motošportu. Na slávnostnom večeri sa zišli najúspešnejší jazdci medzinárodných majstrovstiev Slovenska, Európskeho pohára Vintage, šampionátu Alpe Adria Cup i Ducati Slovakia Cup 2019. Organizátori odovzdali ocenenia viac ako 60 pretekárom i predstaviteľom zúčastnených organizácií a klubov. Až 4 pohárové ocenenia si odniesol slovenský pretekár Ľubomír Kamenár, z toho 3 za prvenstva v kategóriách A1, A2 v rámci Európskeho pohára i v celkovom poradí medzinárodných majstrovstiev Slovenska. Pohárové ocenenia získali aj traja záhoráckí pretekári. Najúspešnejší Marcel Hruboš z Vrádišťa vybojoval prvenstvo v kategórii 125 SP v súťaži Alpe Adria Cup. Som za to veľmi rád a som spokojný a šťastný. Je to takové zadosťučinenie vlastne všetkých tých predchádzajúcich sezón, nazbieraných skúseností a jedného s druhým a vlastne aj trošku toho športového šťastíčka a vlastne aj toho, že som sa zúčastňoval na všetkých podujatiach, tak som to dopracoval až k tomuto super výsledku. Je to prvé takéto významné ocenenie za tvoje doterajšie výsledky, za tvoje doterajšie účinkovanie v motocyklových pretekoch? V minuloročnej sezóne som získal tento titul v Alpe Adrii a zároveň aj titul majstra Slovenskej republiky a dvojnásobný vicemajstrovský titul Českej republiky, takže spokojnosť. Ďalší dvaja záhoráci, Skaličan Milan Dermíšek a Patrik Zloch z Kopčian, zhodne obsadili tretie priečky vo svojich kategóriách v celkovom poradí medzinárodných majstrovstiev Slovenska, respektíve v Európskom pohári. Výsledok je dobrý, ja som prekvapený, obhájil som minulého roku, za rok 2018 a ako teší ma to, lebo začiatok sezóny tak nevyzeral, aby bolo nejaké umiestnenie lepšie, ale nakoniec sa to podarilo, aspoň to tretie miesto obhájiť. Ocenení záhoráckí pretekári by chceli nadviazať na doterajšie výsledky a pripísať si ďalšie podobné úspechy i v tohtoročnej súťažnej sezóne. Kúsiť sa aspoň o jednu priečku vyššie skončiť. Takže vás možno uvidíme na tohtoročnom augustovom zámockom okruhu Holíči? No, pokiaľ zdravie dovolí, nič sa nestane, tak chcel by som sa zúčastniť. Obhájiť by som chcel minuloročné úspechy aj v tejto sezóne. No a na jednom prestížnom podujatí v Čechách by som chcel skončiť na stupni víťazov v Božiciach. Spolu s reprezentantmi Slovenska, Českej republiky, Rakúska, Rumunska, Talianska a Nemecka sa na večeri motocyklových majstrov zúčastnili aj usporiadatelia i členovia organizačného výboru a zástupcovia organizácií a klubov, ktorí sa stali súčasťou uplynulého 11. ročníka Holíckeho zámockého okruhu. Za spoluprácu pri jeho príprave a organizácii získali ocenenia predstavitelia mesta Holíč, zástupcovia mestskej polície, miestneho dobrovoľného hasičského zboru, klubu historických vozidiel a holíckeho Fire Rider klubu. Obdivovať výkony jazdcov na ich strojoch budú môcť návštevníci aj tohtoročných motocyklových pretekov v Holíči, ktoré sa budú konať už v letnom termíne 22. augusta. Organizátori opäť pozvali ďalšiu z motocyklových osobností. Svoju účasť prislúbil jeden z najlepších a najpopulárnejších pretekárov 80. rokov, dvojnásobný majster sveta Carlos Lavado.